Čaute, tu je LPS Monika a vítame vás u tohto videa. V tomto videu vám chceme ukázať my dve vám chceme ukázať našich LPS vtákov od najmenších až po najväčšie. Ja si myslím, že môžeme ísť na to. No, čo ti chýba? Hej, čo ti? Ale nič. Na budúce natočíme psov a potom mačky. Keďže som teraz u babky, tak tu nemám všetkých pečopov. No, hotovo? Áno, môžeme ísť na to. Ako prvý a najmenší tu je, neviem, čo je to za vtáčik. Tento. Mám ho od kamošky. A bol na takom, jak keby ihrisku sa to dá nazvať. Ďalší. Ako druhý tu je tento. On bol s takou žirafkou, ktorú som tiež zabudla doma, bohužiaľ. Neviem, sa mi to bol môj prvý vtáčik. No, a máme dvoch. Kde je tretí? Hneď som späť. Ďalej tu máme takéhoto vtáčika. Ten bol so mnou vlastne. A to bol litý v neviditeľnom sáčku. Keďže ja hrám ping-pong aj so sestrou, tak sme boli na turnaji babík a tam boli pečopáci, lenže ja som bola v tej chore a tam mi dvoch vybrala moja sestra. No, odstup sa trošku. No dobre, takže ďalej tu máme takéhoto vtáčika. Je to taký plameniak. Zabudla som jedného páva, prepáčte, doma, natočím vám ho na budúce medzi psami alebo medzi mačkami. Ja neviem, čo bude skôr. A teraz ide finále. Máš pekný hrebienok na hlave. Kde? Jaj? Sorry. A je to tento páv. Je to zo sladkej edície. Nevidíme teraz toto tu. A dostala som ho od krsnej pod stromček. A ešte k nemu bol takýto lučný koník a jak hovorím, ostatní sú doma. Áno. Prepáčte, naozaj, na budúce vám ho natočím, sľubujem. A vlastne to už bolo z dnešného videa je všetko. A ja si myslím, ak sa vám zdá mi videjko veľmi krátke, tak sa dopredu ospravedlňujeme. Lebo ja tých vtákov akože veľmi ani extra nemám veľa a tak. Proste 1, 2, 3, 4, 5 a plus ešte jedného si to počítajte. No. A to bolo všetko, takže čaute, do ďalšieho videa.